iba v nej, tak sa volá pieseň, budeme ju aj počuť. Tak ale chceme najprv počuť od interpreta, že o čom je a mať k tomu aj ten príbeh, aby sme si vedeli predstaviť. Je trošičku smutná, ale myslím si, že nie je nejaká deštruktívna. Myslím si, že aj smutok patrí k životu. Dneska je podľa mňa ešte viac ako za normálnych čas. A je to skôr teda o vzťahoch a o tom, že teda mnohé vzťahy sa podľa mňa dneska rozpadajú veľmi rýchlo. Prídu nejaké prvé problémy a radšej sa to všetko zahodí, alebo jeden si ide svoje, druhý si ide svoje a toto je v podstate o tom, že ten nie vždy na vine iba tá, dajme tomu, žena alebo iba muž, ale vždy sú v tom dvaja. Aké máš spätné väzby a kto ti to tak, že to tretie ucho, ktoré to kontroluje a povie ti, že je to fajn? Vieš čo, tak vždy mám také najprvšie, samozrejme moja manželka, tá tiež má byť dobre dať počiť jednu zem, keď treba, čo sa tohto týka. Ale v dobrom, samozrejme, otec, brat, to sú takí moji prví poslucháči a teda najväčší kritici, čo je skvelé, lebo naozaj sa potom dá opraviť niečo, čo nie je dokonalé. A potom samozrejme teraz som veľmi rád, že práve cez Rádio Slovensko dostávam práve zatiaľ naozaj musím povedať pozitívne reakcie. Ale ty máš teraz veľmi príjemné obdobie a to treba počiarknúť a povedať, že ty už si ženáč pár mesiacov. Áno, našťastie. Ako to ovplyvňuje tvorbu, že či teraz máš menej času na pesničky, lebo musíš aj riad umývať doma a tak ďalej. To musím a rád. Je to skvelé, ja sa veľmi teším. Nikdy som si nemyslel, že to bude také skvelé, úžasné. Mať prsten na ruke a byť na to hrdý a nevedieť ani, že ho nedávam vôbec dole. Vôbec ten zvyk ide naozaj veľmi rýchlo a som veľmi šťastný za Sofie, za mňa, že sa naozaj milujeme a že táto pesnička u nás nie a my naše malé problémy vieme vyriešiť veľmi rýchlo. Rádio Slovensko, každým slovom vyladené.